opírat o nikoho jiného, než o sebe samého. Je dobrý, když máš tým za sebou, prostě máš lidi, se kterými si projdeš tu cestu té přípravy na to všechno, ale stejně nakonec, jak říkal Musashi, prostě muž a žena spí v jedné posteli, ale nezdají se jim stejné. A čo odchádza, nechá ísť. Kamo, ty môžeš spraviť čokoľvek chceš, ty môžeš aj na hlave sa začať točiť, keď proste ten človek nechce byť v svojom živote, tak nebude a nespravíš nič. Absolútne. Když se máte sám o sobě naplněný, tak vy máte tolik lásky v sobě, že ji chcete někomu dál, dalšímu dál. A to je vlastně to, že to je úplně jiná hra, protože z takovéhle energie vy přitáhnete člověka, který to má jako velice podobně. Nějaká holka o mě projevila zájem. Víš co, lidi, kteří nejsou zvyklí na lásku, kteří nejsou zvyklí na to, že o ně žena má zájem, tak potom obyčejný jako gesta od té ženy, který jsou normální, vlastně normální jako z lásky, někomu uděláš nějaký gesto, tak to bereš jako člověk, jako já to bere jako wow, to je to nejúžasnější, co pro mě kdo. Já mu dám ještě 3krát větší. A to je můj celoživotní téma, celoživotní filozofie, prostě kdo za mnou s mečem přijde, mečem i pojde. Mi na začiatku a teraz sú kamoši, ktorým stačí to, že idem do práce, mám každý mesiac na nejaké šeky a zostane mi niečo málo na to, aby som si sa nahulil a niekde vonku sedel a išiel na pivo. A potom si ty, ktorý máš vyššie ciele a proste rastieš. A tá priepas medzi vami je proste stále väčšia a väčšia. To není hanba tých ľudí odrezať. Má nejaký problém a on ti povie, že o tebe sa mudruje z tvojej pozície. Kokot, ja som bol s tebou tu. To, že ja som tu, neznamená, že som si zobral výťah a ma tam vyviezol. Takú istú štartovaciu čiaru si mal jak ja. To, že ty si nerobil tie kroky, je koko tvoja pičovina. Vieš, ja mám teraz ťa lutovať, alebo čo? Skúsil som si hotely, výrivky, k***tiny, mal by som to je mi to úplne jedno. Pokiaľ niekto má tieto veci rád a má ich radšej, ako ja mám napríklad rád hranie s kamošmi hier, super, chod si za tým, bomba, skvelé. Ale necpite do hlavy ľuďom to, že potrebuješ mať zlatý potac, potrebuješ mať Lambo, potrebuješ od 15 hasliť, aby si bol v živote niečím. To je úplná sračka. Pokiaľ si frajer vo vyšívaním svetrom, tak okamžite sa choď vyskyliť v robení najlepších svetrov a aj tak tým, že budeš robiť najlepšie svetry na svete, tým, že ťa to baví a máš to rád, preštíš ľudí, čo od 15 sa snažia hasliť, lebo im to povedal nejaký sociálny sieť.